ale dostaneme sa k tomu neskôr, lebo tu máme ďalšieho s číslom 7. Mali sme krátky test pred pretekom, v podstate celý tento pretek o spoznávaní sa. Nejaká takáto súhra hviezd sa zišla a môžeme si to vyskúšať na tomto preteku. Budeme sa tešiť a chceme sa čím viac viesť. Že je to pre teba výzva? Je to výzva, najmä je to veľká škola, lebo v podstate v takomto aute sme ešte nešiel. Takže učím sa zase od začiatku všetko.